Najhoršia vlastnosť je jeho tá, že omočí ostatných ľudí. Sebeckosť. Fajčenie. Že myslí veľa na seba a uprednostňuje teda to svoje šťastie a tie všetky svoje veci oproti ostatným. Že hodne zabúda. Príliš dobrá na ľudí. Najhoršia vlastnosť. Mám jedného a jeho vlastnosť je taká, že je taký arogantný. Možno vzťahovačnosť. Že si veci berie príliš osobne. Že mi posiela iba memečka a keď mám nejaký problém, tak pohode, pošle memko, ale keď má on, tak riešim. A to, že je strašne asociálna. Tvrdohlavosť. Že sa uráža strašne, ako ja si robím z každého prdel a niekedy ten človek proste nepochopí, že to bola sranda a on sa urazí. Že ma často nepočúva. Sa strašne snaží ako keby vymotať, aj keď vie, že to tak celkom nebola pravda. Slubotechna. Čo to znamená? Že on proste, on povie, že prídem za 5 minút a dojde za 3 dni. Okay. Taká nerozhodnosť, alebo tak, že raz tak, asi tak, že nevie sa rozhodnúť. Fúha. Je tvrdohlava. Že je suchár. Niekedy až príliš vysoké ego. Že chodí neskoro a na všetko sa vyhovára. Že je vzťahovačná miestami. Príliš veľké sebavedomie, ale naučil som sa to akceptovať už. Že je hodne tvrdohlava, třeba i co se týče kouření, to na ní úplně nesnáším. Je hodně důvěřivá. Vždycky si vykecá nějakým způsobem, že má pravdu. Nemám kamarátov. Dobre, možno nejakých mám. A majú všetci zlé vlastnosti, ako všetci. Je príliš úprimná. Keďže to také, že to ani nechceš počuť, že radšej mi to nehovor. Ale ináč sú to super ľudia, ale veľa pijú. To je ich zlá vlastnosť. Áno, to je ich zlá vlastnosť. Že sa opije a potom vystrája a najhoršia vlastnosť je jeho tá, že omočí ostatných ľudí. Nevracia peniaze. Je neskutočne úprimný, až to občas bolí. Najhoršia vlastnosť. Takže sme v meste, ideme, asi začne len tak pospevovať. A ja sa za to trošku hanbím, no. Že lenivý a nechce sem prísť natáčať tieto castingy ani tieto otázky, lebo už ho prehovorám asi 5 krát, ale Adam, stále nechceš prísť. Nemám rada, keď niekto otvorene závidí tomu druhému a hovorí o tom, lebo ja som vždycky taká, že však dopraj, budete dopriaté. Nedochylnosť. Tvrdohlavosť. Asi neporiadnosť a nevšímavosť taká, že mu niečo rozpráva, že on ťa úplne nevníma a potom čo si sa pýtal? Nemá rád melón. Tvrdohlaví sú strašne. Strašne ľahko vybuchne. Najhoršia vlastnosť môjho najlepšieho kamaráta? Materialistickosť. Fú, nedochvíľnosť hlavne. Povie, že príde a príde o hodinu, takže to nemám vôbec rád. Že si neprizná chybu. Asi moc úprimný. Závisť. Nedochvíľnosť. A všetko rozbíja. Nezodpovednosť, lenivosť. Keď mu napíšem správu, ktorá má tak asi toľko, vysvetlená, dopodrobná, tak mi na ňu napíše, že čo? Kamoška je strašne výbušná a taká, no ako kedy, hej, taká uražlivá celkom, ale je to fajn, lebo tiež ja som taká. A kamoš, on je zase taký, že on je strašne v chille stále, vieš, a keď to nečakáš, tak zrazu vybuchne. Že kašle na mňa, lebo je z Brne a vôbec nechodí za mňou. Lenivosť a neprispôsobivosť? Najlepšieho kamaráta? Že je lenivý. Má problém sa tak skôr prispôsobiť ľuďom, že keď ideme niekam ako partia, tak ona vždycky má niečo také špecifické, čo ona chce a keď sa to nestane, tak potom už je problém a nechce ísť a tak ďalej. Tiež veľa pijem. Neviem ju popísať. Moja horšia vlastnosť, že som strašne seba kritický. Že som niekedy až prehnane úprimná alebo sarkastická. Často meškám, čo sa potvrdilo aj sem, keď som mal plnokrát prísť. Že som nervák. Ja vybuchnem za 15 sekúnd proste. Lenivosť. Asi nerozhodnosť. Som strašne nervózny na niektorých ľudí, aj keby som nemal byť taký výbušný. Ja som výbušná hrozne. Že všade meškám. Nechám si sem tam skakať po hlave. Akože určite nedochvíľnosť. Som strašne úprimný. Agresivita asi. Lenivosť. Lenivosť. Všade meškám. Tam, kde nepotrebujem prísť na čas, prídem skôr. Moja najhoršia vlastnosť je asi to, že som strašne naivná a strašne rýchlo verím ľuďom. Som strašne lakomá a tvrdohlava. Že sa viem dohadať vlastne až úplne do krvi, keď viem, že mám pravdu a keď viem, že sa hádam kvôli faktom. A tá druhá osoba proste si ide svoje. Že som lenivý. Asi, že som vzťahovačná. Moja najhoršia vlastnosť, že sa priateľím so všetkými. Lenivosť. Smejem sa na všetkom. Aj v tých najnevhodnejších chvíľach ja sa dokážem smiať. Ja ich mám viac asi. Určite náladovosť a netrpezlivosť. Niečo si naplánujem, ale niečo mi do toho vejde, tak už bohužiaľ to nespravím a potom ma to hnevá, že hej, niečo som chcel spraviť, ale bohužiaľ to nespravím. Tvrdohlavý. Možno tvrdohlavosť. Častokrát, že meškám niekam, alebo zabudám, strašne veľa zabudám na veci. Aj že si poviem, že ok, toto musím spraviť a o 2 sekundy som iba, že
Niečo som chcela. Som tvrdohlava, častokrát. Tvrdohlava. To je ťažko povedať sám o sebe, ale asi klamem strašne. Že ja niekoho nepočúvam. Nedochvíľnosť. Ono je to skôr tak, že som väčšinou nedochvíľný, keď viem, že si to môžem dovoliť. Čo sa týka nejakých dôležitých vecí, ja neviem, že keď idem na vyšetrenie, alebo na nejaký pohovor, alebo na niečo, tak tam som vždycky dochvíľný. Asi lenivosť. Sťahovačná. Na všetkým strašne moc premyšľam. Som lenivý strašne, ale že akože vy si poviete, že ste lenivý? Low level. Že chodím skoro. Neviem čeliť konfliktu. Že sa vyhýbam konfliktom. Strašne rýchlo rozprávam, nezrozumiteľne a som strašný plánovač. Hodne sa stresuje, ako fakt hodne, až úplne prehnane, úplne zbytečne. Ja som netrpelivá, úplne extrémne moc netrpelivá. Ja nemám špatné vlastnosti, ja som proste dobrý. asi žárlivosť možno. Už s tým nebojujem. Už som to prijala. Som veľmi rád, keď mi ľudia povedia, že keď stretnem priamých ľudí a povedia mi, že toto robíš zle, mohol by si to zmeniť. Snažím sa menej premyšľať. Áno, učím sa techniky, ako mať veci. Jemné umenie mať. Tak, mám to prečítané. Odporúčam. Snažím sa viac sám seba vnímať z tých lepších stránok. Snažím, ale nejak to nejde. To tvrdím, že hej, ale nie. Hej, vygooglím, že mám pravdu. Mňa nezáleží na veciach, tak sa snažím aspoň také dôležité veci v živote riešiť. Snažím, ale tak je to ťažké, lebo sama sebe si to neviem tak úplne uvedomiť, kedy taká som a priznať si to a je to také ťažké. Ani nie, väčšinou niečo vystrojím a tak, že aj toho, koho nemám rád, tak s ním som vtedy najlepší kamarát. Občas. Nie vôbec. Hej, snažím si nepripúšťať veci. Nie. Vôbec. Ja som s ňou úplne v pohode, je to pohodlné. Ale nie. Snažím sa vedieť ľuďom povedať do papule, čo si o nich myslím, ale neveľmi sa mi to darí, ale pracujem na tom. Snažím sa hovoriť pomalšie, zrozumiteľnejšie a tak. Ani veľmi nie, lebo podľa mňa je veľmi dôležité, aby sme boli v tejto dobe hlavne úprimní. Niekedy som si nastavoval hodinky asi o 10 minút skôr, aby som to nejako stíhal všetko, ale aj tak som si povedal, že stále mám 10 minút, lebo to je fejkové, takže... No bojem proti tomu tak, že si poviem vždy, že prídem skôr a keď sem prísť skôr, tak prídem na čas. Hej, snažím sa, ale nie vždy sa to dá. Vlastne keď spravím rozhodnutie, tak idem s tou prvou voľbou, ale nie vždy sa to dá. No, snažím sa a niekedy to ide, niekedy nie. No, záleží na človeku, ktorého stretnem. Keď ma niekto nahnevá, tak sa snažím predýchať, dám počítať do 10 a potom odpovedať. Snažím sa, ale príde mi, že to je taková vlastnosť, ktorá moc ako s tým ako nejde moc to dělat. Ono sa to dá, ale ja sú pak nervózny a ešte víc nervózny a... Snažím. Ale bude. Poslednou dobou áno, aj keď skončilo to napokon pesným súbojom, moje vyrovnávanie sa, ale tak čo už, muselo to aj tak skončiť. Občas sa to snažím povedať nejako, aby to ten človek nezobral až tak osobne. Tu mi navrú také žily, začne sa pomaly ale ísť nafúkovať a mám taký vražedný pohľad. Asi nie. Jasné, každý deň. No tak keď sa mi niečo nechce, tak sa postavím a idem to spraviť fakt, nech to proste vyzerá hociako. Snažím a veľa ľudí mi povedalo, že je na mne vidieť zmenu. Určite, ale tak pri niektorých ľuďoch sa to nedá, pokiaľ mám niekoho moc rada a viem, že ten človek má nejaké miesto v mojom srdci, tak sa nedá úplne niekedy povedať nie. Áno, už dlho a furt sa to lepšie a lepšie, ale stále som tvrdohlavý a potom dojdem na to, že by to bolo lepšie, keby som ho počúval, ako keď som išiel tvrdohlavo za svojimi slovami. Snažím, veľmi sa snažím celkovo na sebe pracovať, lebo je veľa vecí na mne, ktoré na sebe nemám rada. Zapisujem si veci. Snažím, ale moc často to nejde. Asi sa nedá. Podľa mňa to sa nedá nejako už zmeniť. Zameriať sa na tú osobu, keď s ňou. Že keď som s ňou, tak že ju tak vlastne. Počúvam presne. Nechce sa mi. Snažím sa uklidňovať, že fakt o nic nejde, že když tak proste dám třeba výpoveď v té práci nebo něco, nepomáha to.